Ak máte radi reláciu Trochu inak s Adelou, mám pre vás potešujúcu správu. Dnešný program bude vyzerať trochu inak. Nebude síce s Adelou, ale so mnou, pretože to rozpočet nedovoľoval, a s mojimi hostkami, bývalými študentkami Jeseňovej lekárskej fakulty. Obe sa po ukončení štúdia rozhodli rozdať to, čo tu načerpali. Odišli na misie do Kene a Latinskej Ameriky a dnes sú tu, aby pre zmenu nás obohatili tým, čo tam zažili a kam ich to posunulo. Dúfam, že moje otázky vystihnú to, čo by ste o ich skúsenostiach chceli počuť, ale ak sa tak náhodou nestane, chcela by som vám dať do pozornosti aplikáciu Slido. Teraz mi už dovoľte privítať prvú hostku, Dorotku Uhliarikovú. Ahojte. Možno Dobre. si ma nejaký pamätáte, možno nie. Nejakí noví, čo sú tu. Dorotka teda ukončila štúdium všeobecného lekárstva v roku 2022 a po krátkom pôsobení na pediatrickom oddelení v Liptovskom Mikuláši absolvovala prípravu na svoj odchod do Latinskej Ameriky. Kedy prišlo toto rozhodnutie a ako sa v tebe rodilo? Tak ja som mala takú túžbu ísť na misiu už strašne dlhý čas, čo si tak pamätám asi už od strednej školy, alebo možno aj skôr, asi od strednej. A neviem to tak úplne vysvetliť, ale vždy ma tak lákala práve Latinská Amerika a ja tak myslím si, že to tak Pán Boh mi dal do srdca túto túžbu práve. No a asi som sa tak snažila stále rozlíšovať, že kedy ísť, cez koho ísť, lebo je strašne veľa možností, veľa organizácií a tak mi nejak Pán Boh ukázal po tom roku v práci, ako som bola, že už môžem teda ísť. Ja som teda spomenula, že misia vlastne nezačína iba príchodom na miesto, ale predchádza aj nejaká príprava. Mohla by si nám tak v skratke povedať vlastne, čo tá príprava na misiu zahrňa? Čo si absolvovala, ako to vyzeralo? Tak vlastne ja som sa pripravila cez jednu rehoľu, cez verbistky a v rámci toho sme mali tak každý mesiac, alebo každý druhý mesiac jedno stredko, kde sme vlastne na každom tom stretnutí mali nejakú tému alebo nejaké zameranie, že mali sme na takú formáciu, seba spoznávanie, potom teda aj takú psychologickú tému, ale tak nejak nazvať. Potom, keďže som šla cez rehoľu, tak aj tú charizmu spoznať, o tom niečo a vlastne potom aj o tom misijnom charaktere, čo teda znamenajú také tie misie, ísť do inej kultúry, a takže ako sa na to teda možno tak trochu pripraviť, alebo že čo čakať, alebo byť taký otvorený. A vlastne potom aj to tak zahrňalo aj taká príprava trošku aj jazyková, už podľa toho, kde sme teda mali takú túžbu ísť, alebo potom už aj keď sme vedeli, kde ideme, tak sa aj ten jazyk pripraviť a už potom také nejaké doklady, tie úradné veci dohodnúť. Takže. To je presne, nahrala si mi aj na moju ďalšiu otázku, že mnohí možno uvažujú ísť na tú misiu, ale odrádza ich možno to, že ako sa dorozumieť. Hej, v tej Latinskej Amerike je teda vo väčšine štátov úradný jazyk španielčina. Na akej úrovni si mala ty španielčinu? Bola si pripravená ísť evangelizovať po španielsky? Akože necítila som sa úplne pripravená ísť evangelizovať, že najskôr som teda vrátala s tým, že budem robiť len také niečo, kde nemusím veľa rozprávať. A učila som sa len cez Duolingo, keďže nie som taký študent moc kníh, takže som si povedala, že to je taký, že 5 minút denne, že to mi nezabije veľa času a že tak postupne sa môžem niečo naučiť a tam sú také, že základy gramatiky, takže celkom sa to dalo naučiť. Akože nie úplne, bolo to také asi jednoduché veľmi, že také tie bežné frázy každodenné a už tam potom asi v tej každodennosti s tými ľuďmi v rozhovoroch, tým, že som im chcela rozumieť, chápať, tak ma to tak asi aj samohnalo. Ale väčšinou to bolo tak v tých rozhovoroch, že už tí ľudia mi tak trošku vedeli vysvetliť niektoré slova, keď som nechápala. Alebo tak španielčina má veľa slov z angličtiny alebo z latinčiny, také internacionalizmy využíva. Takže nebolo to až také potom náročné. Ale veľa mi aj tam ľudia pomáhali. Nejaký dobrovoľník, ktorý z angličtinu mi prekladal niektoré veci. Alebo jedna taká sestra zdravotná, ktorá tam tiež robila dobrovoľničku v tom centre, niekde som bola a ona vlastne to tak vedela polopatisticky mne vysvetliť, alebo preložila mi tých ľudí, keď oni aj s nejakým dialektom rozprávali, tak mi to tak vedela preložiť. Takže sa netreba báť, keď človek úplne nevie rozprávať tým jazykom, bude si vedieť poradiť. Aké boli tvoje pocity pri odchode zo Slovenska? Vlastne odchádzala si na rok? Ako si sa cítila, keď si nastupovala do toho lietadla?
akože už do lietadla, to všetci som bola taká odovzdaná, že uvidím čo. Alebo ešte aj predtým, kľudne popíš, aké to bolo predtým. Akože predtým to bolo také náročné, že asi som tak mala taký vnútorný boj podľa mňa vždycky, keď má z niečoho zísť také požehnanie, tak to veľa sprevádza takých duchovných bojov. A no čo poviem, také z osobného života, že som prežila také zlomené srdce kvôli jednému chalanovi a to tak vyznelo, ako keby, že kvôli tomu to ako keby stroskotalo, lebo idem preč na rok a on si nevie predstaviť vzťah na rok, tak to bolo také asi, že to ma takto zranilo. A tak celkovo asi som mala takú krízu, že teraz idem na rok preč a zabudnem všetko, zabudnem, čo som v tej práci sa naučila, zabehla. Robila som si tesne predtým vodičák, že aj to zabudnem šoférovať, že tam asi moc nebudem. Alebo po tých cestách ich divokých, že to ani neviem si predstaviť. A ešte čo si som také mala, asi ďalšie. Ale tak myslím, že som v tom tak chápala, že vždycky, keď ťa tak Pán Boh niečoho volá, že tak dá ti aj tú silu to zvládnuť. A aj cez takých ľudí ma tak pozbudil a hej, vlastne bolo to také náročné asi aj v tom zmysle, ešte ma napadlo, že som aj takto prežívala, že koľko peniazy som do toho musela investovať a vlastne teraz idem na rok dobrovoľníctvo žiť, alebo ak tomu povedať, že bez peňazí nebudem zarábať. A že musela som veľa, hej, že aj do očkovaní dať a iných vecí, letenky som si platila, takže asi aj v tom som mala taký útok, že vlastne koľko ma to stojí a vlastne ako keby prídem o toľko vecí a že či mi to stojí za to. Ale tak niekde vnútorne som vnímala, že je to správne rozhodnutie, že to bola taká moja túžba už odjak živa a že je to správne rozhodnutie. Potom sa dostaneme k tomu, čo ti to dalo. Máš taký nejaký odhad? Povedať možno pre zaujímavosť, že koľko vlastne ťa to finančne vyšlo? Približne? Podľa mňa veľmi záleží, koľko tých vakcín si dáte. A mne tak kolegovci odporúčali všetko možné, aj tým, že som akože išla pracovať s migrantami a že tak, že som aj nejak aj vyšetrovala, takže tam sa dá stretnúť so všeličím, takže to mi odporúčali všeličo možné. Ale tak nie je to nutné, že tam sú len, ale nikto to ani tie vakcíny nekontroloval, ani tie najnutnejšie. Takže to nič také, ale denky už tiež závisí, ako si to človek vopred kúpi a to, že ja neviem odhať, či to mohlo byť 2000, 3000, ale to akože len začiatok, potom ešte som sa vlastne presúvala, takže no, neviem. Ale tak myslím, že vždycky, keď to je taká Božia cesta, tak sa vždycky postaraj o tieto veci, že tie financie prídu aj, že mne aj veľa potom ľudí dalo len tak peniaze, že idem na misiu, takže že mi tak chceli nejako akože pomôcť, tak mi tak prispeli. Teraz si predstavíme, že už letíme teda s Dorotkou, pristávame v Mexiku. Aký bol tvoj prvý dojem, už keď si bola tam? No, takže ja som veľmi taký dobrodruh a cestovateľ, takže vždycky ja som taká nadšená, keď idem do nejakého nového prostredia, do novej krajiny, takže som skôr bola taká, že wow, že čo ma to tam teda čaká no asi ma to tak trochu, mi to tak zhasilo hneď na letisku, lebo ja som tam šla vlastne bez víz, lebo dlho som čakala na pozývací list, ktorý musíte mať, keď chcete na víza. Tak som šla bez víz a mi povedali, že na pol roka sa to dá. Ale tam na letisku, keďže som nemala spiatočnú letenku, tak mi povedali, že mi môžu dať iba na mesiac a môžem byť rada, že vôbec toľko, že ma hneď neotočia. A že no dobre, tak ja som, že teraz už som sa to tak na to nastavila, že tu idem, už som sa tak akože zmierila, že tam budem a že už som sa asi aj tešila. A že teraz mi to teda takto stopli po mesiaci, že čo budem robiť. Tak som bola taká nešťastná, ale potom, ak ma hneď upokojil, tam ma prišla vyzdvihnúť vlastne tá sestra, čo bola zodpovedná tam za mňa v Mexiku, ona bola Poľka. No a mi tak vraví, že a ešte to bolo aj fajn, že v tom prvotnom šoku hneď som nemusela vraviť španielsky, ale že sme sa slovensko-poľsky dohovorili. A mi teda vraví, že kľudne, že sa vyspí, lebo to som už prišla tak akože večer, ale tým, že som cestovala, to slnko sa hýbe zároveň s lietadlom, tak som 24 hodín akože bola bdiela, ani som si neuvedomila, že už toľko. A ona mi teda vraví, že sa vyspí a potom, že sa to dorieši, že to nejako poriešime, že nech sa nebojím. A vlastne potom na ďalší deň hneď sme šli do Guadalupe, ktoré asi poznáte, že to je najväčšie putnické miesto mariánske na svete. Takže, a to bola taká tiež moja túžba tam ísť, takže mi to takto Pán Boh splnil a myslím, že tam tak akože sa aj si moje srdce upokojilo, že bude to dobré. Hej. Po prilete si sa teda potom presunula do centra pre migrantov v meste Oaxaca. Dobre to vyslovujem? Dobre. Neviem, že nakoľko viete, ako tá migrantská situácia vlastne z Južnej Ameriky do Severnej vyzerá, ale minimálne každý predpokladám, že vie, že je to horúci
politický problém. Títo ľudia utekajú vlastne z extrémne chudobných lokalít oblasti Južnej Ameriky, putujú stovky kilometrov extrémne nehostinným terénom, pralesom, regiónmi, ktoré sú ovládané vlastne drogovými kartelmi a podobne, a posledné ušetrené peniaze platia prevádzačom. Ak by ste si o tom chceli prečítať viac, mne sa to veľmi páčilo, ako to bolo spracované v knihe Vylúčený od poľského spisovateľa Artura Domoslavského. Je trošku hrubšie, on sa tam vlastne venuje chudobným po celom svete. Takže je tam spracovaná juhovýchodná Ázia, Afrika, taktiež Južná Amerika. A popisuje tam vlastne aj to, že tí migranti sú častokrát 13-14 ročné deti, ktoré buď vyslali rodiny, alebo vlastne cestujú za svojimi rodičmi do USA, ktorí predtým odišli samostatne a nechali ich so starými rodičmi teda v tej Južnej Amerike, teda v tých krajinách, z ktorých pochádzajú. Skús nám popísať, že či teda správne reflektujem to, čo ty si tam videla, že vlastne sú to deti častokrát a v akom stave tam možno prichádzajú a ako to vyzerá vlastne v takom centre. Takže vlastne cestujú rôzni ľudia, boli to niekedy akože aj s úplne maličkými bábetkami, že mali sme najmenšie asi jednomesačné, tuším. Potom ženy tehotné, ktoré boli už naozaj, že v 8. 9. mesiaci tehotenstva, tým, že vlastne oni počas tej cesty nemali možnosť nejakého screeningu, nejakých kontroly, že častokrát oni spávali na zemi, ochoreli, že sa nachladli, nemali ani nejakú hygienu počas tej cesty, lebo v Mexiku za to pol roka, čo som tam bola 7 mesiacov, tak skoro vôbec nepršalo, že tam bolo strašne sucho, čiže oni sa nemali môcť ani nikde vykúpať alebo vyprať si veci, takže toto tak všetko asi komplikovalo tú ich situáciu a akože ja osobne som asi tak nevidela, ale počula som také príbehy tých ľudí, že videli, ako matky niekedy aj predávali svoje deti, pretože nemali im čo dať jesť a zároveň oni nemali na to, aby pokračovali ďalej v tej ceste, takže boli nutení k takýmto veciam. A tým, že oni aj nelegálne prechádzajú cez tie hranice a často sú tam aj únosy ľudí, tak si myslím, že sa tam aj veľa ľudí takto stráca, že nikto vlastne bude vedieť, koľko ľudí len tak zmizne, lebo to nie je nikde nejako oficiálne zdokumentované. No a čo sa týka akože takého života v centre, my sme mali vlastne centrum pre nich, migrantov, to bola ako keby taká medzizastávka na tej ich ceste, že mohli tam teda 2 noci stráviť väčšinou. S tým, že oni keď tam prišli, tak im bolo poskytnuté aj nejaké také poradenstvo, aj čo sa týka takých právnych vecí, ako teda ísť ďalej, ako oni tam teda mohli vybaviť nejaký taký tranzitný preukaz cez Mexiko. Niektorí z niektorých štátov, takých komunistických, si mohli žiadať aj o vstup do USA, že takýmto niekedy schválili, ale niektorí musia čakať dlhé mesiace, že kým to schvália. Ale väčšinou teda nelegálne prechádzajú aj do USA. No a potom sme tam teda im poskytovali stravu, ubytovanie, nejaké šatstvo, čo vlastne tiež sa ľudia darovali pre nich, tak to teda si mohli vybrať, lebo či už mali opotrebované, alebo častokrát ich okradli, že vlastne prišli s ničím. No a tiež teda ja som tam poskytovala zdravotnú pomoc, takú akože úplne jednoduchú, to je vlastne taká, akurát tam sú fotky, taká ako naša improvizovaná ambulancia, kde sme teda mali akože za pár nejakých liekov, takých tých základných a kde teda som ich mohla vyšetrovať. A keď to bolo už niečo vážnejšie, tak sme teda aj ako keby spolupracovali s miestnym zdravotným systémom, že sme teda šli tam na vyšetrenia, prípadne aj do nemocnice, ak to bolo niečo vážnejšie. No a taktiež som sa venovala deťom a mladým, keď sme mali teda tam nejaký čas a teda nejaký taký program sme robili pre nich. Toto je vlastne ako keby ambulancia jedného epidemiologa, ktorý taktiež nám veľmi pomáhal a bol taký veľmi ochotný a obetavý. Že keď teda mali nejaké infekčné ochorenia, tak on sa snažil, on im teda napísal nejakú liečbu a vlastne keď to tam mali v lekárni, keď to mohli vyzdvihnúť, tam to mali zadarmo, lebo mohli si to aj inde kúpiť, ale väčšinou oni nemali na to peniaze, takže boli tak na to trošku odkázaní. No a čo v tom centre, taký vám poviem. Akože niektorí sa tam aj zapájali, akože boli veľmi takí vďační. Niektorí sme tam potom nechávali aj dlhšie u nás, keď vlastne prišli o všetko a nemali ako ďalej pokračovať, že teda okradli ich a nemali teda ani telefón, ani peniaze. Niektorým dokonca ukradli ešte aj tričko a topánky, že prišli len bez toho.
No tak, aby sa teda, kým sa dali tak nejak do poriadku, tak ostali u nás trošku aj dlhšie. A tak, asi. Takže do istej miery si zužitkovala aj svoje zdravotnícke vzdelanie, ale primárne tá misia nebola ako keby orientovaná na tú zdravotníckú pomoc. Prečo si neodišla v rámci programu, ktoré poskytuje napríklad projekty pána profesora Krčmeryho, alebo prečo si vlastne vybrala takúto cestu, ktorú si vybrala? Tak ja som, ako som to spomínala už predtým, že som sa snažila tak hľadať tú cestu a rozlišovať, že asi teda čo je také pre mňa a vlastne akože teda poznám aj tieto projekty, že vlastne chodila som aj také stretnutia, ale vlastne keď som sa aj pýtala, že či majú takú nejakú možnosť ísť niekde, tak akurát mi ponúkli Albánsko. A ja som tak nejak vždycky mala tú túžbu do tej Latinskej Ameriky, oni tam vlastne teraz projekty nemali, alebo teraz tam nemajú, čo pokiaľ viem, tak, takže som tak asi vnímala, že niekde inde mám ísť z niekoho iného. A tak to nejak zišlo z toho. Ja už som teda spomenula, že si odišla na rok, alebo teda pôvodne to malo byť na rok do toho Mexika, ale tvoje plány sa zmenili. Čo sa stalo? No tak, akože podľa mňa všade to tak je, že sú také rôzni ľudia, alebo ak to mám povedať, tak akože podmienky tam boli určite úplne iné, iná kultúra, iný jazyk, iné jedlo. A na všetko si zvyknúť, že je to náročné, ale tak akože ja by som si povedala, že ešte z mojej strany by som tak videla všetko nejak prijať, ale asi sme tam mali taký trošku náročný vzťah teda asi s jednou osobou, s ktorou som tak práve všetko mala riešiť. A asi to už bolo tak náročné, že teda potom som to uzavrela, že lepšie by to bolo teda ukončiť a teda som si hľadala potom niečo iné. Lebo som tak teda vnímala, že ešte by som sa nemala vrácať, že by som tam mala ostať. A teda potom z toho zišiel Ekvádor, vlastne vďaka aj Cupku a Sáre, ktorá tu dneska není, ale inak chodí sem, asi ju poznáte, Gučikovú. A ona dala taký raz oznám do Cupka, zrovna keď som hľadala, kde ďalej by som pokračovala. Takže tak vďaka nej som sa dostala potom do Ekvádoru. Takže aj som to také, teda najskôr som to tak brala ako keby také zlyhanie alebo niečo, ale potom som tak vnímala, že to tak tiež bol súčasťou Božieho plánu, že aj keď to nešlo to ideálne, ale že akože niektorým veciam nerozumieme, ale myslím, že to možno časom pochopíme, alebo až tam na druhom svete, že prečo to tak malo byť. Máš teda porovnať Mexiko a Ekvádor? Ktoré miesto v tebe viac zarezonovalo možno, ktoré miesto ťa nejak viac posunulo, alebo si takže vďačná za obe tieto skúsenosti? Čo by si možno zmenila? Akože to je tak ťažko porovnať, že ja si myslím, že každé miesto mi dalo niečo iné, na každom mieste som sa naučila niečo iné a že na každom mieste som zažila aj pekné veci. Máš čas, takže môžeš. No takže a vlastne, aby som trošku spovedala aj o tom Ekvádore, tak vlastne tam som sa venovala, tam som teda bola v takom domove pre dievčatá so zdravotným handicapom, teda niektoré mali fyzicky, ale teda väčšinou mali také psychické, nejaké mentálne problémy. A boli to teda úplne od malých dievčatiek, najskôr sme tam mali aj také bábätko, čo ste možno videli. To bola 4-mesačná, ale teda ona potom bola preložená do iného domova, lebo ona bola vlastne zdravá, lebo jej mamina tam bola najskôr, on tá potom ušla, takže ju tam nechala. Len tým, že bola zdravá, išla do domova pre zdravé detičky. No a my sme tam mali od takej 6-ročnej, potom až po 80-ročnú babičku. Takže bolo tam také pestré a boli tak, väčšinou mali také problémy, že schizofrenia, epilepsia. Niektoré boli len také ležiace, že trebalo je prebaľovať, krmiť, starať sa o ne. A niektoré boli také živé, aktívne, že vedeli veľa aj pomáhať. Takže bolo také rôznorodé, takže sme nejaké aktivity pre ne vymýšľali, nejaký program. Takže bolo to zase také trošku iné, z takého iného súdka, ale veľmi krásne, obohacujúce. My sme vlastne tam zdieľali s nimi všetko, že sme žili ako taká jedna rodina, ale vlastne s tými sestrami, cez ktorým som tam bola. No a bola taká, ako matka predstavená, to tam bola taká šialená rodina. Toto sme vlastne stadiaľ, toto je z Ekvádoru.
My keď sme sa rozprávali, tak si povedala, že väčšina fotiek je vlastne príroda a mesta a tak ďalej, že potom keď som pozerala, tak už aj si mi spomínala, že si našla viac fotiek vlastne aj s ľuďmi, ale teda pôvodne to malo z tých fotografií vyzerať tak, že si tam bola ako keby na takej dobrodružnej dovolenke. Od toho sa odvíjame aj ďalšia otázka, že prečo to tak bolo, čo sa ti tam stalo, prečo si vlastne mala menej tých fotiek. Takže zistila som nakoniec, že nie je až tak málo, ale bolo si o dosť viac. No a mne sa vlastne stalo, že v Ekvádore mi tam potom ukradli mobil. Už akože bol nejaké pokusy aj v Mexiku, ale tam som si to nejak vždycky všimla, alebo teda nestihli mi nájsť telefón, ale tam to nejako už som neustriehla, alebo nebola som až taká pozorná. Ale asi mi to tak pripomenulo, že vlastne dôležité je užívať si ten daný moment s tými ľuďmi, ale na tom mieste, kde si, že tie fotky sú akože fakt pekná spomienka, ale že oveľa viac dôležitejšia tá prítomnosť, kde sme. Ako si sa teda, cítila si sa bezpečne? Ako to bolo s tou bezpečnosťou, keď si tam prišla? Aký bol tvoj pocit z daných miest? Ja som ten typ človeka, čo nemá taký, ako sa povie, že nemá nízky pud seba zachoví, že asi nemám až taký, nezvykne mať pocit nebezpečia, ale tak boli tam situácie, lebo tak tí ľudia, akože aj tí ľudia, kde som tam žila medzi nimi, tak mi aj vraveli, že už v noci chodiť po tme, to je nebezpečné, že tam po nejakej 8-9 hodine už nie je dobre vonku chodiť. Potom boli také určité miesta tiež viac nebezpečné, kde bola taká väčšia violencia. Vždycky asi kde bolo viac chudobných, tak tam bola aj väčšia kriminalita. Takže to, že niektoré miesta boli také, že sa tam radšej nezdržiavať. Ale akože dalo sa tam fungovať bezpečne, len treba ako keby rešpektovať tie niektoré veci. Ale také, nie vždy sa človek cítil bezpečne, ale nebolo takých chvíľ veľa, že by som sa naozaj bála. Prišla nám aj otázka na slajde. Aký najkrajší zážitok je tu viac otázok zrazu, dobre. Aký najkrajší zážitok si odtiaľ odniesla? Ťažká otázka. Iba jeden, lebo je strašne veľa. Tak skúsaj 2. Akože mne sa veľmi páčilo, keď sa s tými našimi dievčatami v tom domove, tam sa vlastne každý deň sa s nimi modlil ruženec a oni spievali piesne, oni strašne radi spievali a vždy tak od srdca k Pani Márii, tak to bolo také pekné. Ale akože zážitky, akože určite ich bolo viac, len to teraz. Akože pre mňa boli zážitky aj potom tie z takých výletov, lebo keď som mala voľný čas cez víkendy, čo som mala, tak som mohla trošku aj cestovať. No tak to mi tiež tak Pán Boh doprial taký sen, alebo to, akože nie, že sen, ale to som aj nevedela, že to raz v živote som si nemala predstaviť, že budem robiť, ale nejak som sa ocitla pri mori a zrazu som surfovala. No nie úplne zrazu, ale ma tam nahovoril inštruktor, takže nikdy by som nepovedala, že raz budem surfovať, ale to bolo také sen, že Pane Ježiš, že ty úplne poznáš ma a že vieš, ako mám dobrodružného ducha a rada skúšam nové veci a že mi to tak doprialo aj takéto rôzne veci. Takže to som ma tak rada. Čo bol pre teba najväčší kultúrny šok? Akože ja som tak celkom asi otvorená tým kultúram a tak, že ja som to tak primala, že veľa vecí bolo iných, ale ma to nebolo taká, som úplne že šokovaná. Skôr som tak kedy bola, že sa mi nepáčilo napríklad v Mexiku. Mexičania nie sú moc poriadku milovní a sú takí celkovo dezorganizovaní, akože ja mám s nimi asi kus spoločného, ale zase odtiaľ potiaľ. A oni mali strašne veľa neporiadku všade. Oni tam úplne, keď sme chodívali cez jednu rieku, tak to tam až tak zapáchalo a to bolo úplne jak smetisko, že strašne veľa také odpadku, že to sa mi tak nepáčilo, ale zase nebolo to, že by ma to šokovalo úplne. Že to sa asi s tým trošku dá počítať, že v tých chudobnejších krajinách je taká situácia, alebo dakedy, ktoré jedlo to mexické. A hej, spomínala som si, raz išla na zmrzlinu v Mexiku a že skúsim nejakú takú, že vyzerá zaujímavo a ma prekvapila tá chuť, lebo to bolo z nejakého ovocia, do toho pikantné a oriešky a garašídy. A ja, že je to čo za kombinácia? Asi toto, ale nemám nič také veľmi, že by asi. To boli ešte také drobnosti asi, že čo niečo ma tak prekvapilo. Teraz si nespomínam na nič také veľké. A jedna otázka sa tu opakuje 2-krát a teraz začali pribúdať. Opýtajte sa potom osobne, pretože máme ešte druhú hostku, aby sme to stihli. Ale tak teda tú, ktorá je 2-krát, tu ešte položím. Bola si počas pobytu chorá na nejaké infekčné ochorenie a podobne?
Akože nie, nebola som, neviem, či tie vakcíny tak účinkovali, alebo tak som bola to takou božou ochranou, ale naozaj nič ma tam nejak nepostretlo. Akože trochu som možno bola nachladnutá, ale to ako teraz aj som. Ale že naozaj po celý ten čas nič ma nejaké nepostretlo takéto. Ešte jednu sa opýtam, pretože má 2 lajky. Dorotka, kedy zabehneš maratón? Videla som tvoju úspešnosť na strave, klobúk dole si trieda. To je od koho? Neviem, kto ma tam sleduje z týchto ľudí. Je Mike. Ja práve, že som prišla úplne bez kondičky a teraz bol Mary's Mills Run, čo je charitatívny beh a tam som bola rada, že som to behla. Takže nemám takéto asi úplne plány a sny. Akurát, čo mňa tak úplne nadchlo asi, že vyliezať kopce vysoké, takže som bola na jednom vulkáne 5000-ovom a som mala aj túžbu v Ekvádore na 6000, ale to som ochorela, som sa nestihla aklimatizovať. Takže plánujeme tam ísť v januári ešte. Tak, milí povolaní, toto bola prvá hostka tohto ročnej konferencie Dorotka Uhliariková. Ďakujeme, že si našla čas a podelila sa s nami o to, čo si prežila. Teraz opäť nasedneme do lietadla a z Latinskej Ameriky sa presunieme do Afriky, konkrétne do Kene a jej hlavného mesta Nairobi. A na tomto výlete nás bude sprevádzať Veronika Maďarová. Ahojte. Veronika je tiež absolventkou Jeseniovej lekárskej fakulty. V roku 2023 ukončila štúdium v odbore ošetrovateľstvo a jej cesta na misiu vyzerala veľmi podobne ako tá Dorotkina. Rovnako ako som sa pýtala Dorotky, opýtam sa aj teba. Ako vyzeralo tvoje rozhodovanie, kedy si sa vlastne rozhodla, že misia je to, kam pôjdeš? Tak v prvom rade ahojte všetci. Ja som rada, že som tu mohla prísť a vám niečo povedať. A teda tí, ktorí ste ma poznali alebo tu stretali, tak ja som teda tu mala ten misijný tím a chodívali sme na bambusky. Ale taká moja túžba začala o čosi skôr, keď sme ešte ako deti chodívali kladovať cez Dobrú novinu. A potom sa to tak postupne prehlbovalo. Potom som vlastne chodila na také salesianske misijné dobrovoľníctvo, také letné tábory cez Vides. A potom som, keď sa pýtala na ten impuls, tak to bola taká veta, že Boh nepotrebuje tých, ktorí sú pripravení, ale že chce tých, ktorí sú ochotní. Ja som si vtedy povedala, že som sa vždy tak bála tej angličtiny a veľa iných vecí. Ja som si povedala, že nebudem čakať na to, že keď budem úplne že pripravená, ale že proste idem do toho. Čo bolo pre teba dôležitejšie pri rozhodovaní? Konkrétna služba, alebo miesto, kam si chcela ísť, alebo organizácia? Tak ja som bola rozhodnutá, že chcem ísť a to bolo pre mňa také najdôležitejšie, že chcem niekomu venovať ten čas, že vlastne som skončila bakalára, končila som ho teda a som bola taká, že chcem ísť niekde preč, slúžiť a tak, možno aj to, čo som sa naučila a von. A potom som sa už len podľa toho, že kde chcem ísť asi, alebo že na ako dlho a potom som si vlastne vybrala Salesianov, tak som išla cez organizáciu Savio. Ja som sa už teda dozvedela, že Veronikina príprava bola veľmi podobná ako Dorotkina, takže sa jej nebudeme pýtať tiež na to, ale bolo to veľmi, veľmi teda podobné. Po približne roku si nasedla do lietadla a odišla si aj ty na svoje misijné dobrodružstvo. Aké boli tvoje pocity pri odchode alebo pred odchodom? Tak možno ešte predsa spomeniem, že my sme si tú misiu nevyberali, ale nám bola tak, že sme dostali misijné určenie. Ja som sa to dozvedela niekedy asi začiatkom roka, možno, neviem, nejakom marci alebo vo februári. A teda bola to Keňa. No a teda postupne som sa potom začala pripravať tiež cez nejaké očkovanie alebo už len cez kontakt tých bývalých dobrovoľníkov. No a keď som tam už teda prišla, to bolo v auguste, koncom augusta, tak som bola veľmi rada. Bola som úplne že šťastná a nevedela som tomu nejak uveriť, že to je realita, že vlastne to, čo bolo ešte snom, tak že naozaj som tam. A potom až tak počasie som si začala uvedomovať, že keby to bol sen, takže proste, že to trvá už nejak moc dlho, tak asi to bude teda naozaj realita. Takže to bola koncentrované šťastie? Áno. Vôbec nemal si žiaden strach, obavy, niečo, úzkosť? Ako myslím, že keď človek ide na nejaké nové miesto, tak niečo aj tak prežíva, ale ja som sa veľmi tešila. Tak asi prirodzene. Určite si mala nejaké očakávania? Išla si tam s nejakou predstavou, ako to bude vyzerať. Naplnili sa? Alebo naopak zistila si, že tvoje predstavy o Keni boli úplne vzdialené realite?
to je tak ťažko povedať, lebo predtým som nebola v Afrike, takže neviem. A nevedela som vôbec, že do čoho idem, aj s tým, že som ani nevedela, že čo tam úplne presne budem robiť. Takže som sa tak snažila, že nepredstavovať si nič a vedela som, že to bude proste niečo nové. Tak som sa na to tešila a vlastne tým všetko bolo pre mňa takým milým prekvapením a som za to rada. Poďme teraz k tej samotnej službe. Prezradím, že tvoje kroky viedli do rehabilitačného centra pre chlapcov z ulice. Ako si máme predstaviť možno tento problém? Prečo sú ulice Nairobi vlastne plné detí bez domova? Tak myslím, že to je taký komplexný problém. Aj keď sa pozrieme, keď Dorotka rozprávala o tej situácii v Amerike, že vlastne keď ideme niekde ako dobrovoľníci, takí misijní, tak ideme na tie miesta, kde je tá chudoba a kde je tá pomoc potrebná. Takže teraz neviem tu narýchlo vysvetliť, že prečo to tak je, že možno my sa máme lepšie v Európe. Ale až keď tam príde človek, tak zistí, že to je práve naopak. Že tí ľudia, ktorí majú toho menej, sú veľa šťastnejšie, majú toho veľa viacej, lebo si to dokážu všetko vážiť. Že aj keď, ja neviem, zbehnete tuto na tie bambusky, tak vidíte, že tie deti, stretnete ich šťastné. A možno tiež vás zarazí, že žijú prostred odpadkov. Takže by som povedala, že aj tá Keňa je asi jedna taká veľká osada. A možno aj preto, že ja som teda predtým mala aj takúto skúsenosť, tak ma tam veľa vecí neprekvapovalo a prišlo mi to také prirodzené. No a keď sa zapýtala na to naše centrum alebo tak možno tak skrátke len predstaviť. Alebo neviem, no. Takže ja som bola v centre Bosco Boys Home Langata, čo je vlastne Center for Children in Need. Takže vlastne v našom centre sú chlapci z ulice, ktorým sa venujeme, je to také rehabilitačné zariadenie. Takže tak skrátke. Ako sa tie deti z ulice dostanú do toho centra a ako potom následne vyzerá ten proces, ktorým prechádzajú? Tak chlapci sú na ulici z rôznych dôvodov. Väčšinou ide o to, že v tých rodinách buď teda ujdu sami, alebo nemajú rodičov, sú to siroty, alebo ich rodičia pošlú na tú ulicu. A teda naša misia, táto salesiánska, je o tom, že sme tu pre tých chudobných, hlavne pre tie deti, že vlastne Don Bosco Mission je zameraná na tie deti. Či sú to deti so slamov, ktorým dávame vzdelanie, alebo teda v tom našom centre, kde som ja pôsobila, že ideme na tú ulicu a teda najprv tam je street contact, že chlapci sa dozvedia o našom centre, že majú možnosť prísť do nášho centra, povieme im, o čom to je a potom neskôr sa organizuje rescue, teda tam príde ten náš záchranný tím na výjazd v dohodnutý deň a tí chlapci majú možnosť nastúpiť do autobusu a prísť do nášho centra a vlastne vtedy začína ten ich proces premeny. Oni sú ochotní? Majú to záujem? Alebo... Áno? Tak záleží od toho, že idú tí, čo chcú, my nikoho nenútime, ale tak tí, čo chcú, tak tí prídu. A keď tak akože porovnáš ten pomer možno, keď na jednej ulici koľko chlapcov ste oslovili a koľko potom vlastne išlo s vami následne po tom výjazde, takže ktorá skupina ako keby prevláda možno? Tak vždy záleží aj, že na akom mieste alebo že o akých chlapcov vidieš. Niekedy sa môže stať, že na tom street contact stretneme nejakú skupinu a dohodneme si dátum, ale vlastne prídu tam úplne iní chlapci. Alebo sú to noví chlapci, ktorí si medzi sebou už povedali, že tá možnosť je, alebo niekto si rozmyslí, že nechce ísť, alebo prídu nejakí noví, takže je to také už fakt, že kto chce, no. Ako vyzerala tvoja služba? Teda už si spomenula nejaké výjazdy a potom už následne v tom, už keď boli chlapci v centre, tak ako vyzerala tvoja služba? Tak stávala som ráno o 6:00. A no tým, že som bola v centre ako dobrovoľník, tak už som išla podľa toho programu, nemala som tam nejakú špeciálnu úplne že úlohu, že skôr tak, čo bolo treba. Ja neviem, ráno sme začínali svetovom show, tak tam byť s tými chlapcami, že nebolo to o tom výkone, ale bolo to o tom, že tam byť ako doprovod, alebo ako niekto, kto je starší, kto dáva dobrý príklad, kto dáva na nich pozor. Ja neviem, keď bola strava, tak pomoc jedlom, keď bolo vyučovanie, tak som učila, keď, ja neviem, som sestra, tak som im aj dávala lieky, alebo keď bolo treba ísť s nimi do nemocnice, alebo tak. Potom sú tam športy a rôzne aktivity, takže už čo sa dá, tak s tým pomôcť a byť tam. Takže vlastne všetko, čo prišlo. Áno.
Čiže vlastne tiež to nebola misia zameraná primárne na poskytovanie tej zdravotnej starostlivosti a rovnako sa opýtam, že prečo si možno volila túto cestu, prečo si tiež nevybrala teda to, že si mohla zužitkovať vlastne svoje vedomosti a zručnosti zo šetrovateľstva. Tak jasné, že som ich zužitkovala, že je to také, keď už človek niečo má, tak vlastne to využije, ale nešla som tam prioritne s tým, že chcem tam byť ako sestra. Pre mňa bolo dôležitejšie tam byť pre tých ľudí a s nimi, ako pozerať sa na nich z pohľadu nejakej profesie. Že ja som tam chcela byť pre nich ako človek v prvom rade a to už, že som im mohla pomôcť aj nejakou inou cestou, tak to už bol len taký bonus. Ako to bolo u teba s tou jazykovou situáciou? V Keni sa vlastne rozpráva anglicky a svahilsky. Takže ako si na tom bola, keď si odchádzala? Bola si pripravená? Tak ako som spomínala, ja som sa toho dosť bála, lebo moja angličtina som bola taká, že ja to nedohovorím a tak neviem rozumieť. A tak predtým som si dala nejaké konverzačky a potom si uvedomila, že to vlastne vôbec nie je o tom, že ten jazyk musím vedieť, ale bolo to o tej ochote a snahe. A dosť mi pomohlo, na začiatku tam bol Slovák kňaz, ktorý vlastne tie prvé dni mi pomáhal. A myslím, že vždycky sa to nejak dá, že sa spýtať o preklad alebo sa učiť nové slovíčka. A zase na druhej strane, že keď hovoríme jazykom lásky, tak tam tie bariéry vôbec neexistujú. Je to taká veľmi zaujímavá otázka na slajde. Horčica alebo kečup? Buď obidve, alebo ani jedno. Druhá veľmi zaujímavá otázka. Akého najväčšieho pavúka si videla? Priznajte sa, kto dal túto otázku? No, najväčšieho pavúka. Ja som ináč jedného doniesla aj sem. Aj takéto? No. Hej, takže to bol tento. Áno. Dobre, trošku som sa stratila, ale to nevadí. Líšili sa deti v centre v Keni od detí v bambuskách? No, tak podľa toho v čom. Prvá vec bola asi tá farba, jazyk. Ale myslím, že to môže byť v podstate také aj rovnaké, že tá podstata tam je v tom, že tie deti sú z takých chudobných pomerov a dokážu sa tešiť z tých maličkostí. Takže niekedy ani nemusíme chodiť ďaleko na to, aby sme niečo našli. Lebo to máme aj doma. Je tu ešte otázka, že ako vyzerala vaša pomoc alebo váš bežný deň v centre. Tak možno ešte tak raz tak to zhrnúť. Tak ráno sme mali vždy svätú omšu o 7:00, pred ňou rané modlitby. Potom boli raňajky, vyučovanie, tá škola. Potom bola hodina ešte psychosocial activities, keďže v našom centre je vždycky aj psychologička a sociálna pracovníčka a podobne. Takže to boli také aktivity zamerané na spoluprácu, na ich osobný rozvoj a tak. A potom po obede bol manual work, takže sme, ja neviem, pripravovali sme jedlo. A potom bol čas na nejaké hry a po hrách alebo teda tie športy, potom bolo shower, rozári, teda ruženec a potom bolo tiež ešte buď večerná akože vyučovacia hodina alebo vonkajšie hry a tiež po večeri ešte hry. A ešte tak, že možno pre taký obraz, tak chlapci, tam neexistovalo, že niekto si povie, že ja neviem, ja som moslim, tak nejdem na tú omšu, ale že všetci sa museli zúčastňovať na všetkom, že tam sme boli ako taký jeden tým, že to bolo také pekné. Vieme týmto deťom nejako pomôcť? Existuje nejaká forma, cesta? Tak za ten čas, čo som tak bola, možno taký projekt, čo mi dáva taký úplne že najväčší význam, je adopcia detí. A je to vlastne forma takej pomoci, ktorá je trvalá a vlastne podporujete ako keby jedno konkrétne dieťa, ktoré poznáte meno a viete ho aj mať na fotke alebo tak. A že mesačne mu posielate nejaký príspevok a to je vlastne na jeho vzdelanie, na stravu a zároveň na výchovu, čo mu dáva takú nádej na budúcnosť. A ak by ste niekto chceli možno ešte vedieť niečo viac o tej organizácii, cez ktorú som išla, alebo tak o Salesianoch, tak na registrácii
som vám nechala takéto kartičky a je tu vlastne link aj o tej adopcii a potom aj túto o dobrovoľníctve, že ak by ste mali niekto túžbu venovať rok službe, tak tu máte odkaz aj na stránku prihlasovania, alebo teda nejak viac info o Saviu. No, chceš sa aj naďalej venovať službe chudobným, núdznym v nejakom zariadení na Slovensku? Alebo chceš pôsobiť ako regulérna zdravotná sestra? Teraz? No. Že či sa chcem venovať. Tak asi áno, je to také v človeku, že chce byť tak pre ľudí a uvidíme, že čo bude. Ako často sa vám striedali chlapci? Mali ste nejaký maximálny čas, koľko tam mohli byť? Chlapci v našom centre boli väčšinou približne pol roka, čo bol vlastne taký proces tej ich rehabilitácie, kedy sa vlastne ako keby z toho street boya mal stať ako keby študent alebo niečo také, že sa vlastne naučili tým bežným aktivitám poslúchať, sedieť v tej škole, aby vedeli aspoň písať po anglicky a tak. Takže väčšinou to bolo toho pol roka. A kam potom išli? A potom išli do nášho susedného centra, čo je tiež Salesianská misia, čo je vlastne primary a secondary school, alebo išli na technical school. Takže vlastne rovno z ulice mali možnosť ísť do školy a potom už, keď to boli starší chlapci, tak na odbornú školu, z ktorej mali potom zamestnanie. Keď spomínaš, že to boli starší chlapci, aký bol vlastne ten vekový rozptyl? Najmladší, ktorých ste prijali a tí najstarší? Tak primali sme od 7 do 18 rokov, aby to boli vlastne chlapci, ktorí nie sú že úplne mali, že aby aj v tej škole vydržali sedieť a vedeli aspoň niečo. A vlastne do 18 rokov boli u nás. V čom ťa skúsenosť v Kenii zmenila ako človeka? Fú. Tak neviem, asi tak som prehodnotila, že na čom skutočne tak záleží. A určite som zmenila veľa svojich takých hodnôt alebo také veci, čo dávajú zmysel a čo nie. A to si skôr môžu povedať ľudia, že čo ma poznali pred a po. Ale ja som si asi tak začala vážiť, že taká najväčšia hodnota, čo môžeme dať druhým, je ten čas a naša prítomnosť. A že najdôležitejšie je to, čo je teraz a tu. Ak to môže povedať niekto, kto ťa predtým poznal, tak posuň mikrofón Dorotke. A Dorotka na nás... My sme sa vlastne teraz stretli prvýkrát potom, ako prišlo, tak ja neviem. Aha, vy ste sa nepoznali, dobre. Akože poznali sme sa predtým, ale viem, že teraz, ako prišiel z Afriky, sme sa len teraz stretli. Aha, takže vlastne ešte nevieš posúdiť, že? No. Dobre, ale zajtra. Tá otázka... Nechaj si prosím mikrofón. Tá otázka sa mi páči a chcem mi položiť teda aj tebe, že ako ťa tá skúsenosť vlastne v Mexiku a v Ekvádore, ako ťa zmenila ako človeka? No tak myslím, že v tom Mexiku ma to tak učil veľkej pokore, že vlastne, aj keď napríklad ja som vedela, že možno čo tým deťom môže pomôcť, keď sme tam mali nejaké chore v centre, aké lieky, ale teda aj za jedno, že nebolo to tam nejak dostupné, alebo teda potom vlastne som musela rešpektovať tie moje nadriadené osoby, ktoré proste povedali, že nie, že mám liečiť s tým, čo mám, nemám sa starať o nich, že ako keby nemám sa starať nad rámec toho, čo tam máme, takže musel som to nejak rešpektovať, keď to bolo pre mňa ťažké, ale asi to ma učil takej pokore. A čo mu ešte, no rozmýšľam, Ekvádor. Asi tam v Ekvádore to bolo také... Asi som tak veľmi lotonu žili v takej komunite so sestrami, ktoré boli v modrom ako tí deti, ale to ste asi videli na fotke predtým. A oni sú vlastne taká rehoľa, ktorá na Slovensku ešte nie je, ale teraz tu má tento rok vzniknúť prvá komunita. No a oni vlastne majú každý deň adoráciu a ja som tam akože toto som bola taká pre mňa dobrá skúsenosť, silná, že vidieť, ako tí ľudia žijú premenení tou Eucharistiou, keď adorujú každý deň Ježiša, že v tej komunite bola úplne iná atmosféra, že tam bolo toľko radosti, srandy, lásky, že každá osoba tam mala svoje nedokonalosti, nejakú svoju povahu, ale že sa vedeli tak navzájom rešpektovať, zasmiať sa nad tým a že vedeli byť v službe úplne od rána až do večera, že tie sestry sa zobudali o 5:30 ráno, chodili spať o 11:00, ale stále vedeli byť naplno k dispozícii, vedeli tak možno, že keď jedna mala nejakú ťažšiu chvíľku, tak vedeli tak zastúpiť navzájom a že som tak videla, že ako ten Ježiš nás vie premieňať na takých radostných ľudí. A tak to som si tak asi uvedomila, že to je také dôležité, že má taký vzťah blízky a
Aj keď nie je to vždy jednoduché nájsť si čas adorovať každý deň, ale ani vždy to k dispozícii, ale že tam sa to tak mohla vidieť. Takže to ma tak napadá. Otázka ešte na Veroniku. Mala si kultúrny šok pri príchode naspäť na Slovensko? Tak asi je to taký proces, že človek, keď sa vráti z niečoho úplne iného prostredia, na ktoré si navykol a teraz keď sa vráti späť, tak mu príde všetko zrazu také cudzie, že napríklad pre mňa bolo také, že aj ten deň ako je usporiadaný, hej, že mám teraz strašne veľa voľného času, že tam som bola naučená byť okolo tých chlapcov a tak. Takže je to asi taký proces, že ako aj človek sa snaží, alebo chce, alebo nakoľko aj vie, že si tak zvykať. Posledná otázka. Čo vás čaká? Potom zodpovieš na ňu aj Dorotka, aj ty. A kľudne, no, to je jedno, ktorá bude odpovedať ako prvá, ale aké máte vlastne teraz plány po príchode naspäť? Čo vás čaká? Ani mi nie. Kam smerujete? Čo by ste chceli možno zažiť, skúsiť? Tak ja by som hlavne chcela tak a naďalej tak hľadať tú Božiu voľu a ten plán, aký má s mojím životom. A teda už som už pokračujem v tej mojej práci, kde som bola v Mikuláši na detskom. Tak som teda vnímala, že mám sa teda vrátiť tu, do našich nemocníc a tak vnímam si, že teda mala by som si spraviť tú atestáciu, že potom už asi by som mala aj taký väčší rozhľad, viac skúseností a že možno, že ak to tak bude ešte Pán Boh chce, že raz možno ešte niekde by som mohla ísť, ale tak teda ešte to neviem povedať úplne. No a čo ešte nejaké ďalšie plány? Neviem. Akože mám teraz najbližší plán ešte sa vrátiť do toho Ekvádoru. A teda chcem ísť tiež pozrieť aj tam, kde som vlastne bola a tiež vlastne čo som chodila na cirkevnú základnú školu u nás, tak vlastne tam robia taký misijný jarmok a tam vlastne tento rok ma tam zavolali, že teda tiež im porozprávať o tejto skúsenosti a že vlastne by mohli prispieť tam do tohto centra. Vlastne to centrum funguje čisto len z darov ľudí. Že vlastne tie sestry len sa nejako snažia, aby teda vyzbierali možno nejaké financie, lebo tam treba im veľa na lieky, lebo tie lieky sú tam drahé, na plienky a tiež vlastne stravu. Akože to tam celkom ešte darujú, tak ľudia, že Ekvádor je veľmi úrodná krajina, takže s týmto sme nemali nejakú núdzu, našťastie, ale tak, že takto im nejako pomôcť, takže toto ešte tak mám v pláne a inak neviem, čo asi také. Teraz by som ešte väčšie plány, ale to ešte uvidím, nejdem ešte si o nich hovoriť tak verejne. Veronika, čo teba čaká, ani mi nie? Tak Čo plánuješ? pre mňa je asi dôležité to, čo je teraz tu. A som rada, že tu som, ale teda možno len tak, neviem, akože uvidíme, že čo. Ale momentálne som doma a som vlastne na umeleckej škole a maľujem a pomedzi to trávim čas s ľuďmi. A určite, keď sa aj pýtala, že čo sa zmenilo alebo tak mám priateľa Roba a určite by sme si chceli založiť rodinu. Takže tak. Takže ostávaš na Slovensku? Už. Momentálne som na Slovensku, takže... A kde ste sa spoznali, keď? Na Sa Slovensku. môžem... No dobre, to je niečo, o čom ja neviem, to už majú dievčatá asi medzi sebou. Áno, sme spolu, odkedy sme boli v Afrike. Dorotka, Veronika, ďakujem teda, že ste si našli čas a že ste nás tu dnes poctili vašou návštevou. Prajem vám veľa šťastia, nech sa vám darí, nech už budete kdekoľvek na Slovensku, v Kenii, v Mexiku, v Ekvádore, kdekoľvek. Ešte raz veľké ďakujeme. Ďakujeme aj my za pozvanie. Ďakujeme za pozvanie, že sme mohli byť tu.